Jan Pavol II raz povedal taký pekný citát, od ktorého sa dnes odrazím a vlastne bude to obsahom nášho dnešného rozhovoru, podľa ktorého pochopíte, o čo pôjde. Neberte si orgány do neba, nebo vie, že ich potrebujeme tu dolu. O darovaní orgánov sa dnes budem rozprávať s docentom Jurajom Miklúšicom, ktorý bude môjim dnešným hosťom. Dobrý deň. Dobrý deň. Všade sa môžeme dočítať, že darovaniu orgánov a tejto téme by sme sa mali vlastne venovať, mala by jej venovaná byť väčšia pozornosť, ako je tomu teraz. Prečo? Určite by mala byť väčšia pozornosť tomu venovaná z hľadiska toho, že darovanie orgánov je vlastne život zachraňujúci výkon. Nie všetky orgány samozrejme zachraňujú život, ale srdce, plúca a pečeň sú orgány, bez ktorých sa nedá žiť. Čo sa týka obličiek, tam život predĺžuje dialýza, ale v žiadnom prípade nie je tá kvalita života ani dĺžka života taká ako po transplantácii obličky. Ľudia sa s touto témou stretávajú málokedy, skôr sú to bulvárne výstupy alebo filmy, ale keď sa človek dostane do tej situácie, že potrebuje ten orgán a môže mu zachrániť život, niekedy po banálne prekonanej chrípke, ktorá môže zničiť srdcový sval, tak vtedy sa s tým stretne prvýkrát v živote. Horšie situácie však nastávajú, a nie že horšie, ale podobné situácie nastávajú aj v prípade rodín darcov, keď príbuzný so svojím otcom, mamou, bratom, synom, kýmkoľvek z rodiny večer, ale na druhý večer sa dozvie, že jeho príbuzný je mŕtvy, ale môže zachrániť od 1 až po 7 ľudských životov. Vždy je rodina informovaná o tom, nemôžu to urobiť vlastne bez toho, že by informovali najbližšie okolie. Nie, my musíme poznať jednoznačne identitu darcu, musíme vedieť jeho meno, priezvisko, samozrejme rodné číslo. Je to kvôli tomu, že človek na Slovensku platí zákon, že každý z nás je darcom orgánov a ak nechceme byť darcami orgánov, musíme vypísať zápisnicu, ktorá musí byť notársky overená a zaregistrovaná v Národnej transplantačnej organizácii, kde my máme prístup k tomu registru 365 dní v roku. Takže my, keď máme potenciálneho darcu orgánov, my musíme si overiť, či je v registri a vždy informujeme rodinu o tom, že ich príbuzný je bohužiaľ mŕtvy a prípada do úvahy darovanie orgánov. V prípade striktného nesúhlasu nepristupujeme k odberu orgánov, aj napriek tomu, že nám to zákon umožňuje, kvôli tomu, že nechceme prehlbovať útrapy rodiny, ktoré v tom momente prežívajú pravdepodobne najväčší žiaľ v živote. A na druhej strane musíme sa pozrieť na to aj z tej druhej strany, že zároveň, keď ustupujeme od odberu orgánov, niekto v tom momente zomiera, lebo nedostane šancu na transplantáciu. Kým sa budeme tomu venovať do hĺbky, približme si nejaké základné termíny, ktoré by sme mali poznať a také, ktoré vlastne vystihujú túto celú tému a budeme sa im venovať a spomínať ich počas nášho rozhovoru. Aby každý pochopil vlastne, kto je darcom orgánov, tak by sme si mali zadefinovať, aké typy darcov orgánov poznáme. Je to žijúci darca alebo mŕtvý darca. Žijúci darca je, najčastejšie sa stretávame samozrejme s darovaním obličiek, lebo je to párový orgán, čiže môže darovať obličku manžel manželke, matka dieťaťu, dieťa matke. Ale takisto môže byť to aj čas pečenie, kde rodič najčastejšou transplantáciou pečenie je vtedy, keď rodič daruje svojmu dieťaťu, ktoré sa narodí s nevyvinutými žlčovými cestami. Jediná forma záchrany v tom prípade je transplantácia časti pečenie, ktorá to dieťatko môže zachrániť, ale samozrejme ale je možné aj transplantovať časť plúc. Takže to je definícia žijúceho darcovstva, kde v dnešnej dobe je možné robiť aj napríklad párové výmeny, že jeden pár nemôže si navzájom darovať obličku, ale systém, ktorý momentálne funguje už aj na Slovensku a realizovali sme takéto darovanie už viackrát aj v Martine, nájde sa druhý pár a navzájom si medzi sebou darujú obličku. Čiže sú prepojení s tým, že samozrejme vtedy napríklad ten odber musí u obidvoch darcov začínať
musím dať na operačnej sále v jednom momente, aby nedošlo k zmene názoru jedného z tých darcov, lebo samozrejme toto darovanie je vždy a za každej situácie dobrovoľné. Potom máme druhý typ dajcov a to sú mŕtvi dajcovia, kde sú dva typy dajcov. Na Slovensku sa realizuje len jeden z týchto typov, ale momentálne už prebiehajú všetky kroky, či už po legislatívnej stránke, ale aj medicínskej stránke, k tomu, aby sa rozbil aj ten druhý typ. Takže prvý typ mŕtvych dajcov sú dajcovia s diagnostikovanou mozgovou smrťou. Mozgová smrť je situácia, keď je človek vyhlásený za mŕtvého a po mozgovej smrti môžeme realizovať s tým daným mŕtvým človekom len úkony, ktoré vedú k darovaniu orgánov. V prípade, ak je to tehotná žena, tak sa môže predĺžovať funkcia orgánov, ale nie život, lebo ten život končí diagnostikou mozgovej smrti. Sa môže predĺžovať fungovanie orgánov pomocou umelej plúcnej ventilácie a liekov, ktoré podávame, kvôli tomu, aby pokračovalo to tehotenstvo a bolo dovedené to tehotenstvo do konca. A ináč musíme vypnúť prístroje pri diagnostike mozgovej smrti a ukončiť starostlivosť. Toto nám dáva zákon. Druhý typ dajcov je dajca s zástavou srdca, u ktorého dojde k zástave srdca a v tom momente ho potrebujeme previesť na operačnú sálu a urgentne pristúpiť k darovaniu orgánov, kvôli tomu, aby tam nedochádzalo k zmenám, ktoré nastávajú samozrejme po smrti. Tie orgány sú okysličené, necirkuluje v nich krv, v tom prípade tam vznikajú zrazeniny a tie orgány nie sú vhodné po určitom čase na použitie. Tento typ dajcov je najčastejší taký, u ktorých sa nedá diagnostikovať mozgová smrť z rôznych príčin, ale tí pacienti majú infaustnú, čiže prognózu takú, že nemôžu prežiť. Tiež by si niekto možno povedal, že takýto úkon sa môže vykonávať v úvodzovkách v hoci ktorej nemocnici. Vôbec to tak nie je. Sú, poviem, detašované tie pracoviská vyslovené, ktoré sú na to zamerané aj na ten ktorý orgán, tak si môžeme povedať, ako to funguje tu na Slovensku. Je tam aj taktiež, by som povedala, aj veľká rozdielnosť oproti len takým Čechám, pravda? Je tu rozdielnosť, nie všetky orgány sa transplantujú na Slovensku. Na Slovensku fungujú 4 odberové centrá, je to Bratislava, Martin, Banská Bystrica a Košice. Región Slovenska je rozdelený na jednotlivé časti, ktoré spadajú pod tieto transplantačné centrá. Vo všetkých týchto transplantačných centrách sa transplantujú obličky, ale v Banskej Bystrici sa transplantuje aj pečeň, ako je to jediné centrum na Slovensku, a v Bratislave sa transplantuje ešte srdiečko. Pľúca ako orgán sa transplantujú slovenským pacientom v Prahe v nemocnici Motol, kde sú aj naši pacienti zaradení na čakaciu listinu. Odbery orgánov sa realizujú vo všetkých týchto 4 transplantačných centrách a závisí od toho, ako tie transplantačné centrá majú zabezpečený personál. V prípade, budem hovoriť za Martin, v prípade u nás náš tým lekárov, chirurgov odoberá brušné orgány. V prípade, ak je darca vhodný na odber plúc a odber srdca, tak si prilietajú k nám týmy buď z Motola Praha alebo z Bratislavy pre srdiečko. Ten proces musí byť vyrátaný, dá sa povedať, na minúty. Oni u nás priletia, pristanú v Martine a spoločne sa v tom momente nachádzajú 3 chirurgické týmy pri stole, keď je multiorgánový odber, lebo ešte ďalšie veci, čo si musím pozrieť, sa definuje izolovaný odber a multiorgánový odber. Izolovaný odber je vtedy, keď sa odoberajú len obličky, čo je najčastejšie odoberaný orgán, a multiorgánový odber je, keď sa odoberajú obličky plus ďalší orgán, či je to pečeň, srdce, pľúca. Takže ako potom podľa toho je tam počet personálu a počet chirurgov alebo chirurgických tímov daný na sále počtom odoberaných orgánov. A odber orgánov sa realizuje v poradí srdce, pľúca, pečeň, obličky. Je to podľa toho, ktorý najviac, najmenej vydrží, podľa čoho je to ten čas je dôležitý a ako samotný ten proces vyzerá, keď niekto príde až z tej Prahy sem, stojí tam XY lekárov, tímov za tým, aká je tá postupnosť, čo všetko sa deje od toho povolania až po samotný prevoz a následne teda použitie orgánov.
Tam by som sa ešte vrátil k samotnej tej diagnostike. Najčastejšie sú na Slovensku samozrejme realizovaní dajci s mozgovou smeťou. Keď prebehne diagnostika mozgovej smeti, vtedy si privolávame rodinu do nemocnice. Ak má príbuzných, sú samozrejme prípady, ak príbuzní nie sú k dispozícii, alebo sú to ľudia, ktorí žijú sami, tak v tom prípade nemáme s kým komunikovať, a keď nie sú v registri nedajcov, tak môžeme pristúpiť k odberu orgánov podľa legislatívy. Je to minimum prípadov, väčšina prípadov samozrejme sú tam príbuzní, ktorí si zavoláme do nemocnice, vysvetlíme im celý priebeh toho ochorenia alebo toho stavu ich príbuzného a následne s nimi rozprávame o darovaní orgánov. Je to vlastne určite najťažšia časť v celej tej situácii, lebo je prirodzené, keď musíme byť profesionáli, ale niekedy sa jedná o detských dajcov, niekedy sa jedná môže sa jednať o mladých ľudí, ktorí dajú orgány, a v tom prípade, ako je veľmi ťažké rodine vysvetliť tú situáciu, musím však povedať, že tých odmietnutí orgánov na Slovensku nie je veľa, ale aj tá dôvera, ktorá je teraz budovaná voči lekárom, naštrebuje aj túto schému rozhovoru s rodinou. Aj celá situácia spoločenská momentálne nie je naklonená ani v tomto, a stretávame sa teraz častejšie aj s odmietnutím darovania orgánov, čo nás prirodzene musí trápiť, lebo študovali sme kvôli tomu, aby sme ľudí zachraňovali, a keď sa jednému pacientovi nedá pomôcť, tak sa snažíme pomôcť druhému pacientovi. A také heslo našej kliniky alebo nášho transplantačného centra je vlastne, že nikdy nevieme, na ktorej strane sa ocitneme. Či sa ocitneme na strane toho, čo bude potrebovať orgán, alebo sa ocitneme na toho, čo bude darovať orgán. Takže vlastne v tejto fáze sa snažíme čo najviac rozprávať s rodinou, vysvetliť jej situáciu. Máme úžasného kaplana v našej nemocnici, ktorý je nám vždy nápomocný, porozpráva sa v prípade, ak je rodina veriaca, vysvetlím situáciu, lebo náboženstva tie najčastejšie nemajú absolútne problémy s darovaním orgánov. A následne momentálne prijímame do tímu, čo sa veľmi teším, aj psychologičku, ktorá nám bude k dispozícii, a komunikujeme s rodinou. V prípade súhlasu, samozrejme, to darovanie orgánov je na Slovensku anonymné. Dajca nemôže vedieť, alebo rodina dajcu nemôže vedieť, komu boli darované orgány, a príjemca nemôže vedieť, od koho dostal tie orgány. V mojej praxi som sa stretol, podporujem plne túto anonymitu, lebo tie situácie sú veľmi obťažné. Niekto nestiel zaplatiť životnú poistku a stal sa mu úraz, a proste potom to vydieranie alebo tá spojitosť dajcu a príjemcu nie je vždy dobrá, a tá anonymita je tam z môjho pohľadu ako profesionála veľmi dôležitá. V prípade, ale čo môžem poskytnúť informáciu rodine, čo nám dovoluje zákon, je to, že koľkým ľuďom ich príbuzný zachránil život. Povieme si určite, koľkým môže až zachrániť. Ja sa len vrátim k tomu začiatku. Ako sa dá začať, alebo ako začnete rozhovor s takým človekom, ktorému teda chcete povedať, že jeho mama, otec, príbuzný by bol adekvátny darca orgánov. Ako začať taký rozhovor, lebo to musí byť naozaj že ťažké. Čím začnete? Ono už tie rozhovory, ja konkrétne mám cestovky takýchto rozhovorov za sebou, za svoju prax, kde tá práca je špecifická v tom, že každý ten osud nie je rovnaký. Vždy je ten osud tej rodiny iný, a v tom momente sa musíme mať prvotne tým rozhovor začíname, že vysvetlíme rodine, ako prebiehala celá tá starostlivosť o ich príbuzného. Oni to nie sú minútové záležitosti, niekedy to trvá dní, niekedy to trvá hodiny. Keď ten pacient dospeje do mozgovej smeti, tam musia byť kritériá splnené aj tie, že pacient nemôže dostávať žiadne lieky na tlmenie, aby to nezakrývalo mozgové funkcie, a vlastne asi by bolo nezaujímavé pre ľudí pozrieť alebo počúvať, čo všetko musí spĺňať, a čo všetko my musíme dokázať urobiť pri tej diagnostike mozgovej smeti. Následne rodine vysvetlíme, že ich príbuzný je bohužiaľ mŕtvy, a časom podpísania druhej zápisnice o mozgovej
mozgovej smeti, lebo tam sa podpisujú 2 zápisnice o mozgovej smeti. Prvá u dospelých musí byť rozdiel pri podpise tých zápisníc minimálne 2 hodiny. U detí do 18 rokov to musí byť 12 hodín, u detí do 2 rokov to musí byť 24 hodín, kde sa robia tieto vyšetrenia, na ktorých sa podiela minimálne 3 lekári. Musia byť tam 3 lekári pri každom vyšetrení a nemôže byť v tíme, ktorý sa zúčastňuje na diagnostike mozgovej smeti, nemôže byť človek, alebo lekár, ktorý sa podiela na samotnom procese darovania orgánov. Takže tam sú striktné kritériá, ktoré sa samozrejme dodržujú, nikto nemá záujem robiť z toho proste nejaké nekalé úmysly, lebo to sa ani proste nedá, neumožňuje to zákon, ani nikto to nerobí. A rodine vysvetlíme, že ich príbuzný je mŕtvy, musíme im povedať úprimnú sústrasť, ako mnohokrát až to tých ľudí presvedčí, že fakt ich príbuzný je mŕtvy, lebo keď sa na neho prídu pozrieť, jemu stúpa hrudník, vidia na monitore, že srdiečko bije a my im oznámime, že je mŕtvy. Len to srdiečko bije z hľadiska toho, že je to autonómny orgán, ktorý nepotrebuje signály z mozgu. Takže vlastne my si teraz neviem povedať laicky, že nech nám srdiečko prestane byť na 10 sekúnd a potom ho spustíme. Čiže to sa nedá a takisto tá umelá plúcna ventilácia, keď vypneme ten prístroj, tak ten človek nedýcha, lebo zastaviť dých si vieme, ale tým, že mozog je mŕtvý, tak ten impuls z mozgu už nepreniká, neženie tie plúca, aby som to tak laickejšie povedal, k tomu, aby sa nadýchli. Takže keď sa vypne umelá plúcna ventilácia a prestanú sa dávať podporné lieky na funkciu srdca, tak to srdiečko automaticky zastáva a ukončuje a dojde aj k zástave srdca. Smrť nastáva v momente, keď je podpísaná druhá zápisnica, to je veľmi dôležité povedať. A nie v tom momente, keď prestane byť srdiečko, hej, lebo tam je tá diagnostika mozgovej smrti veľmi dôležitá a toto sa snažíme všetko vysvetliť tej rodine, keď s ňou rozprávame. Ja som sa stretol veľakrát aj, že tie rozhovory trvali hodiny, kým sme im vysvetlili, o čo sa jedná, kvôli čomu je takýto prístup. Je to veľmi zložitý rozhovor a nemôže ho robiť každý, si myslí, musí mať človek, my sme absolvovali rôzne školenia, aj v iných krajinách. Absolvovali sme aj hrané situácie, kde ja som robil 2 roky a zažil som situáciu, kde nás posadili s hercami a oni najprv sa na seba usmievali a keď začali hrať, tak by mi človek krvi nedorezal, ako spustili situáciu a bolo to ako pre mňa veľmi dobré, no a potom najviac skúseností samozrejme človek naberá počas tých samotných rozhovorov. Keď im oznámime, že príbuzný je mŕtvy, následne prechádzame podľa toho, ako vznikne situácia, keď sa utišia trochu emócie, alebo vždy sú samozrejme v tom emócie, tak prechádzame k tomu, že môže ich príbuzný darovať orgány, môže zachrániť iné životy a čakáme na ich vyjadrenie. Nie je to takto jednoducho, samozrejme vysvetľujeme im to pomalými krokmi, ale podstatné je to, že tie reakcie tých príbuzných sú mnohokrát rozdielne. Ako niekedy sa nám ľudia príbuzní začnú ospravedlňovať, že ich to nenapadlo, že to mali oni navrhnúť. Wow, až také situácie sme zažili. Niekedy však príde situácia, keď stoja na vami 3 dvojmetroví chlapi a povedia vám, že proste... Len cez ich mŕtvolu? Len ak sa dotknem ich otca, tú situáciu som zažil, tak proste zažil som vyhrážky kadejakého druhu, ktoré neboli príjemné, na to musí byť človek pripravený, ale vždy sa snažíme s rodinou ukončiť ten rozhovor aj v prípade nesúhlasu tak, aby nemali žiadne pochybnosti o tom, čo sa deje, ako sa deje a prečo sa to deje. Dôležité ešte povedať, po samotnom odbere orgánov musí prebehnúť pitva. To upozorníme každého z tých príbuzných, musí prebehnúť pitva, ktorú realizujú lekári z úradu pre dohľad a ktorí musia potvrdiť operačný protokol toho chirurga, ktorý realizoval ten odber, že ktoré orgány boli odobraté, musí to skontrolovať, musí byť o tom ďalšia zápisnica. Stáva sa v praxi zväčša, že sa aj už vie, komu by bol vhodný a pôjde sa rovno. On je vždy vybratý ten príjemca. To sme nedopovedali, vždy je vybratý ten príjemca. Vieme, komu sa je transplantovať ten orgán. My nevieme, ako...